si piatinu. Maca, to je tatino, tatino to je maca. Dajte si znak pokoja. Čo robí tatino? Pracujem ako operátor zariadení. Ťažko hľadáš slová, sú to komplikované zariadenia? Áno? Áno, lebo majú komplikované tlačítka? Nie. Nie. To znamená, tie zariadenia sú veľké? Áno? Väčšie ako ty? Určite. Mega zariadenia? Mega. Tak sme si pokecali, poďme radšej hrať. Nech sa páči, ruky za chrbát. Čo robíš vo voľnom čase? Lyžujem. Lyžuješ? Paráda. Lyžuješ. Na horách? Aj. Aj na vode? Aj. Aj na vode? Aj na piesku? Ne. Nie? Na piesku nie. Rozumiem. Dobre? Celkom dobre. Dobre. Bez palíc. Bez palíc? Fajn. Celkom fajn. Áno. A niekedy aj nie. Nie. Niekedy nie. Ruky za chrbát. Mám to, nevidíš? Vidím, že máš ruky za chrbtom. Poďme sa pozrieť na to, aký briskný a rýchly bude tento rétorik. 100 Slovákov sme sa opýtali a teraz hľadáme 5 najčastejších odpovedí na otázku. V názve ktorého filmu sa ukrýva štát alebo krajina? A teraz hovor. Čas. Názve... No! Ja ti dám jednoslovné odpovede. Maca. V názve ktorého filmu sa ukrýva štát alebo krajina? Austrália. Austrália je film, je to v našej tabuľke. Je to tam. Ideme k vám, nech sa páči, naspäť. Pacuš, v názve ktorého